Stretnutie malo slávnostný nástup. Primátor mesta obom mužstvám venoval upomienkové darčeky s knihou o našom meste. Potom už rozhodca Spiša Julius Straka odpískal úvodný výkon futbalovej lahôdky Jesene. Od začiatku boli oči 900 divákov upreté na výkony a herný prejav mladíkov z Manchesteru. V 20. minúte po rýchlej akcii Angličanov bol faulovaný v 16. Wilson a rozhodca Straka nekompromisne ukázal na biely bod. Janus aj ponúknutú šancu využil. O 5 minút videli diváci opäť rýchlu útočnú akciu Manchesteru a Daly pohotovo zvýšil na 2-0. V sichravom a chladnom počasí 900 divákov futbal zahrial. V nasadenom dobrom tempe pokračoval aj druhý polčas. Gore a Rač pridali ešte po jednom presnom zásahu a mladíci Manchesteru tak zvíťazili v pomere 4-0. Po roku sme tak opäť videli kvalitný futbal na medzinárodnej úrovni. Rovnako kvalitná bola príprava a samotná organizácia stretnutia. Hoci pred zápasom boli obavy o kvalitu trávnika, nakoniec sa stretnutie odohralo. Kto si v chladnom počasí našiel cestu na Spišsko-Novoveský futbalový štadión, v stredu isto neľutoval. V zákulisí sa už šepká, že o rok by mohol nahradiť Manchester ďalší slávny klub Chelsea Londýn.